Koľko srdca smiech aspoň dnes maneš na krídlach noci, o to ťa prosím, na chvíľu krátku nad svojí smútku, nebo mi ukáž to, čo je v nás. Svieti, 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 už zažíha, svieti, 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 na nebe hviezdy zažíha. Svieti, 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 už zažíha, svieti, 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 po hviezdy zažíha. Lumen je ako festival, ktorý dvíha kvalitu a úroveň gospelovej scény na Slovensku tým, že sú pozývané aj kvalitné zahraničné gospelové kapely, ktoré možno ukazujú také trendy aj pre slovenské kapely. Ladies with the high voices. Yes, Lord, for the rest of ladies with the low voices. Yes. Z festivalu Lumen som sa dostal cez Združenie Salesianskej mládeže, ktorého som členom, a zaujala ma táto myšlienka. Yes, Lord. Yes, Lord, for the rest of Martin, a ako dlho už pracuješ na Lumene? A čo je náplňou tvojej práce? Na Lumene som začal pracovať asi pred 6 rokmi ako zvukár paralelných akcií a posledný rok som sa stal asistentom hlavného tímu a mám na starosti zahraničné kapely a komunikáciu s nimi. Zahraničné kapely v prvom rade treba nájsť na ne správny kontakt, taký, na ktorý reagujú, väčšinou je to nejaký e-mail. Je to buď na základe nejakých hodnotení z nejakých zahraničných stránok alebo na základe nejakých odporúčaní od ostatných gospelových kapiel, ktoré už vystupovali. Keď sa s nimi nadviaže ten prvotný kontakt, treba im poskytnúť veľa informácií o festivale a potom sa s nimi začínajú dohadovať také veci ako honorár, cestovné a tak ďalej. Potom oni posielajú nejaké promomateriály. No a v tej finálnej fáze, čo už prebieha v podstate niekoľko týždňov pred festivalom, sa už dohadujú detaily ako časy príchodov, odchodov, zvukoviek a podobné záležitosti. Neveriaci človek, ktorý príde na Lumen, sa môže rovnakým spôsobom zabávať ako veriaci. Myslím, že mnohé kapely predviedli naozaj koncerty, ktoré boli hodný počúvania, ale aj takého vybláznenia sa pod pódium. Neveriaci človek môže vnímať atmosféru radosti, takého nadšenia, spokojnosti a myslím, že aj texty piesne ho môžu osloviť. Zároveň si môže tak uvedomiť, že teda kresťania nie sú len tí druhotriedni, ktorí vedia vyrobiť len nekvalitné alebo slabé alebo málo profesionálne veci. Môže sa presvedčiť o tom, že aj kresťania sú schopní
veľmi kvalitných, profesionálnych a úspešných projektov.